pôde, neviem. V prípade, že by som bol zvolený, tak si zvolíme podpredsedov vo výbore s tým, že jedným z podpredsedov by bol za opozíciu a ja ho poverím kompetenciami predsedu a vzdám sa funkcie. Opozícia trvá na tom, že výbor má naďalej viesť ex-ministerka spravodlivosti z SAS Mária Kolíková, ktorej odvolanie považujú za absurdné. Americký prezident Biden a britský premiér Starmer sa zatiaľ na povolení Ukrajine ostreľovať Rusko západnými raketami nedohodli. Pred stretnutím lídrov v Bielom dome sa očakávalo, že britský premiér bude tlačiť na amerického prezidenta, aby takýto krok podporil. Keir Starmer ale prezradil, že budú o tomto pláne rokovať na valnom zhromaždení OSN o 2 týždne v New Yorku. Ukrajina uplynulé mesiace nalieha na svojich západných partnerov, aby jej povolili používať rakety dlhého území. Viacerí ruskí predstavitelia vrátane šéfa Kremľa reagovali, že to bude znamenať priame zapojenie